Roman so Svatošom a Šatanom, ktorý sa vydýchal na hráčskej lavici, tak ako Lindner. A zda pol minútu Marek Svatoš a jeho prvý reprezentačný gól! Je znížené 1-2, výborne chlapci. Využitá presilovka v poslednej minúte druhej tretiny, gól do šatne. Denis Endras, kúzla zbavený. Tak predsa len by to ešte mohlo ísť. Vyhraté boli Zagrapana, potom Graňák. Našiel Mareka Svatoša a ten prelomil tú streleckú smolu, ktorá ho sprevádzala na vrcholných podujatiach v reprezentačnom drese. Excelentne namierená strela, tam by to nechytil nikto. Márne tam mával svojou lapačkou Endras v nemeckých národných farbách. Tento gól by mal vliať do žil našich hráčov. Chceš viac hokeja? Sleduj MR Hokej.